Chlapská zostava, Marcel Forgáč. Príjemný, dobrý večer. Vero Žou. Chlapská ako chlapská, dobrý večer. Ja budem držať, ja nepáľaj. Sympatické, že ty sa s tým nepáraš. Nie, toto. Ja idem na rovinu. Maja v tom má jasno. Áno, áno, ja som aj za Maju, aj za ženy. Nebojte sa, dievčatá, tam doma. Pri televíznych obrazovkách. Traja chlapi a Fero. Jaj, ty zase dostaneš nakladačku za politickú nekorektnosť. Jo. Ale mám to schválené z tejto strany. Má.